nie wiem, lecę co to jest. No. A ty się nie skoczę robią? Nie pamiętam, co się tam to.
Nie wiem, jak to. Co to jest? Nie wiem. To jest Lorena? To jest Lorena, tak? Jest Lorena. Pojďme na to parkovisko platiny, ale po... Co to?
ósme, tu ósme, tu ósme, z domu na wilę, tu wilę. Chciał się ktoś tam zatruwać. Tam je. O, ja wiem. Nie wiem. Można. Potem to tak pojedziemy dookoła. Mhm. Już się tam była w tą parku, nie? Hej. Ja się widziała fotki. Nie widziała. Tam boli te schody. Pamiętam się. To. I masz strasznie. O, ty si co za ptacika? No ty si co za ptacika? To ptaka chodzisz? Kameruję. To nie jaki brabac. Oj, tam jest taki ptacznik, letacznik. Bude to drozd alebo niečo také. Ale ja stále to rozmazanie vidím. Cez foťak vidím ostro. No lebo toto je len mobil, to nie je už také kvalitné. Ale nie, ale že ja vidím, keď nepozerám cez mobil na vtáčika, tak vidím rozmazanie. Aj v kostole, kde sedím, som sedávala, vieš, že si sedí. Ty tiež máš to... okuliáre, prečo nenosíš? Neviem. To máš do diálky, nie? Ja to som ti vravala, že ja skoro skoro som sa prišla ukázať v okuliároch a hovorím, že to si tak... Čo? Učiteľka sexy? No! Som mu poslal na Facebooku žiadosť o priateľstvo a nepotvrdil. Čo je, či chodí? Tak krásne. No, t-
Petera. A tie vtáčiky ako čvirikajú. Pardon. Nádhera. Si sa foťák mohla priniesť. Oh. Si ju odfotil. To je lepšie. Ideme k tým strojom a budeme vyššie do lesa. No. Bea dostala kliešťa. Zomre na cukrovku kliešť u mňa. Čo? Áno. Stále to som išla pred 2-3 rokmi cez na jeseň. Kde? Tady to. Tady? Mhm. To už bolo dávno. Neviem, kedy som... Na jeseň presne treba prísť, kým sú pekné farebné listy a nie sú tak opadané. Tak Hanka tam iste chodí o 6:00 alebo tak, pred zavretím parku. Ona stále krmi zvieratá, len ona, či ešte s niekým? Ešte zavolám jej, či budeme tam môcť prísť, lebo ty tu možno nebudeš, keď... Nie dneska, lebo chcem ísť do toho Rajbecu. Mama, ktorý iný deň sa jej môžeš spýtať, že o koľkej zvykne chodiť. Či by sme mohli prísť a fúknuť? A to len ona krv. Škoda, že je taký krátky tento pár. Aha, že Šipková ruženka je tu napísaná. Ty by si mala lavniť na ten kameň, že ako Šipková ruženka, tak by som ťa odpočila. Ja dúfam. Pošli Simonke Bartunkovej. Dám na TikTok. Teraz tiež robíš video? Mhm. Ja. To sú vtáky. Nie, hmyz nejaký.
Keď takto natáčaš, tak môžeš aj fotiť pri tom. Sa ti nevypne potom natáčanie? Aha, vtáčik ako blízko. Ja som to nebola. Vtáčik, ukáž nám cestu. Koľko vtáčikov je tu? Brum, brum, brum. Jau. A tu je to. Ja mi ne. To ktorou cestu? A to... Kde sme išli so mnou? Sneaky. To viem, že to vyjdeme henta. Ale ja som chcela aj stať, že vyjdeme pri tej mačacej reštaurácii, či... Čo to je? A tu kde vyjdeme po tejto ceste? Kde? Ja si chcú byť koncerty. Ano, sú ťa? Prídem domov, budem žmýkať tričko. Až som si bola na prechádzke. No. Inak sa hovorí, že 10 000 krokov musíš urobiť, takže vraj to je blbosť. Už. Kde si počula, že je to blbosť? Na internete písali. Hej. Ale, no, maminka potom pravila. A ti to neviem vysvetliť. Neviem, stačí, keď sa každý deň trochu vyhýbaš. Bratrancová manželka má také hodinky športové, že aj vo vode s tým môže plávať. Hey. A keď plávala v bazéne, to i oznamoval, že či má prepnúť na... Že pláva, alebo niečo také. Kusú, to je dobrá vec. Ďukujem, kalórie, všetko. Koľko si spávila. Nie, že sa šmik sem, šmik tam. No, to by asi veľmi volilo, keby tu si sa šmykla. Chcela by som tých maďarských hasičov zahrala. Z roku 2013-2014, kedy to bolo? 14 asi. Hej.
A tu je amfiteáter. Ale to tiež nefunguje, nie? Funguje. Býva tu niečo? Hej. Keď bola korona, tak nemohlo byť. Táčiky. Táčiky, letáčiky. Vidíš, deje sa tam niečo. A čo je to niečo? To je hotel nejaký. Ten rubín, či čo to je? Viete, čo vám poviem? Mne sa to ľúbi. Bielý stôl a modré stoličky. Je to pekné. A predtým sú také kvietky. To je kozačok, či kozačok, či ako sa to tu volá. Máme kofolku, moja teplá voda. To som si doniesla so sebou. A ja po umytí zubov, po jedení zmrzliny, mi rúž drží. Ešte zdraví vás jahodka zo sauny. Ako pohybovej sauny. Ako sa tomu hovo. Mobilnej, ty pohybujú, no veď sa hýbe. Ale to mobilná. No mobilnej sauny vás zdravím. Dúfam, že prežijeme. Ak nie, ideme rýchlo na spoveď toto do katolíckeho kostola. Myslíš, že to pomôže? Tam, keď prejdeme ten most, tak bude veľký kopec. Neviem, či dobre vyjdeme, lebo to je strašne veľký kopec. Takže možno, že je to tvoje posledné video. Horúce je. Táto pani, neviem, či ste ju videli. Išli sme k autu a hovorím, že teta nás prenasleduje rýchlo. Ona, že to bolo na mňa. Že áno, ja vám dám, teta. Tak som povedala, no tak slečno. No, teta, čo toto na ceste? Kamarátke, keď zomrel otec. Lebo nie, ten sudca predbiehal v Semerovciach, čiže bol pred Semerovcami. A pozerám, ale vede... Maťo! Oj, teraz musíme ešte počkať. Nebude posledné video. Čo si hovorila? No, že a keď som videla fotku toho auta, kde zomrel tej kamoške otec, pozerám, ale ako mohol zomrieť? No, až to bolo zabilo. Čo, pás? No, veď to nebolo nič také strašného. A čo sa mu stalo? Narazil tu niečo? Nie, sudca nejaký narazil. Ja.
zničené auto. No veď preto hovorím, že ako mohol zomrieť, keď ani auto nebolo až tak brutálne zničené. Veď tá kamarátka brutálne že havarovala. Ale prosím by ho nemal už vytičať, tam sme štúci zmysia. Proste niečo sa stalo, ja neviem, ale proste, keď som videla tú fotku, tak ako mohol zomrieť. Vás by mal chrániť a nie vraždiť. Inak. Videla som také video, že babi sedia na stoličkách a z honky, tak z výšky, z tej lopaty na nich nalejú vodu. Ale komenty, že tak im môžu zlomiť väzy. Tam tie prudky oni. Váha tej vody, keď ju tak vylejú na nich. No. Lebo ako by si spadla z lietadla do mora, to ako by si na kameň spadla, alebo také tvrdé by to bolo, nie oné, že by ťa more zachránilo voda, ale proste... No to môže byť. Záleží z akej výšky. Také super videá, máme dve. Alebo na celom svete. A keď tam to video ešte aj z Marsu budú písať, ty už si bola ty. Ne, okno je horúce. Všetko je horúce, nie len okno. Aké sú to len priehlbiny od kolies? Od kamionu. Strašne dávno, keď sme s mamikou išli z Ľudinec a jamy, obchádzala jamu tak telom takto. Telom? Ozaj, keď pôjdeme dole vyzať, čo nebudem na to? Ľudia musí vymazať veľa veci z mobilu. Alebo dokúpiť kartu. No budeš musieť miesto spraviť v telefóne. Alebo dokúpiť kartu. No. Teraz máš koľko gigov? Neviem. Poznali by ťa ešte? Neviem. Ja som ich spoznala. A kto vie, kde bol ten rozprávkový les tuto? Alebo... To tu bolo? V tejto dedine? V Šumerovce. Sa sem ísť, aha. Tam bolo také domy. Hej. Bolo to oplotené. Bolo to. To by sa treba odspýtať. Sa to môže nazbierať kliešte. Ten bordel ešte funguje. Jaj, aký bordel! U mňa izbe, hej! Červeným srdiečkom.
neviem, ako som ho dala inému majiteľovi, neviem, či to pre Onero sa tam robí to isté, čo pre tie. Roxette, poznáš? Roxette? Toto. Pesničku, ne, ale... To spevačko, zomrdala. Minule som to chcela povedať, názov kapely. Aj do neho by som môžeme chcela ísť. V stredu môžeme ísť. Ale v stredu robíš? Po pobede. No. O tretej stačí, nie? Ale nie o tretej, skôr. Chce mi skôr. No, potom zase celý deň tam máme. Ideme až do večera. Ja aj v tme nechcem ísť. Ja som čítala, že 200 na dieta. 200 na dieta, tam je, že 200 eur na dieťa. She's got the look. Vidíš, aj ty musíš nosiť okuliare, lebo vidíš aj to, čo nie je. No. Predovačka vravela, že ono je, že veľa ľudí nie je, čo by sa im hodili takéto mažacie okuliare. No to nie. To nie, na to musíš mať tvár a vidieť, či ti to pristane. No, kde si si ona vyberala, v ktorej optike? No veď tam. Šaha? Tam ako je hračkárstvo na tej strane? To hračka tu ešte funguje? Ha, to už nebude. Ale ešte funguje, nie? Neviem. Kto ti vravil, že nebude? Maminka hovorila, alebo neviem, kto to hovoril. Maminke. Škoda, veľa rokov to fungovalo. Nevadí, ešte budú hociami. Minulý rok tí vociany jedno mláďa vychovali. Hej. Tu, kde je v stredu, minulú stredu, ideme na ten rezeň. Ma zožere. Tak môže si zo mňa dať. 20 kilo zo mňa môže zožrať. To je vše, přátelé.